Keď budeš mať túto mentalitu v živote, tak ťa absolútne nič nezastaví. A tá mentalita spočíva v tom, že ty myslíš o sebe, že si najlepší. Hej, že proste to je jedno, že čo príde, a myslíš si o sebe, že si najlepší. Máš úplne iný postup ako väčšinou ľudí, ktorí chodia zhrbení, ktorí nosia ťažkosť života na svojich ramenách, ktorí sa vzdávajú. Nie, potrebuješ byť absolútne iný, potrebuješ byť človek, ktorý je sebavedomý. A myslieť si o sebe naozaj, že si najlepší. A ak ešte nie si najlepší, potrebuješ mať tú mentalitu, že to je jedno, že čo to je, ja sa v tom najlepšie môžem stať. Je to jedno, že či za týždeň, za 3 týždne, je to absolútne jedno, brácho. Stane sa v tom najlepšie. King, brácho.